Ahojte, dneska tu bude unboxing na tento tablet. Ja som ho už rozbalila, ale buďme sa tváriť, že je nový, hej. Je to takýto názov. No a budem to riešiť, lebo nie. Má to koľko gigabajtov? Ani vôbec neviem. Počkaj. 46 gigabajtov. To mi stačí. Ale počkaj, no. Takto sa to vlastne otvára. Tablet si dáme na bok. Ale tento kryt ma veľmi zaujíma. Ideme ho vyčistiť. Ideme si to dať, očistiť. Ideme na to sklo, takže takto. Inak moja sestrnica je v Egypte. Zabudeme. A oni majú blízko hotel, ale tam už nebudú. Takže škoda. Prosím tú stranu. Pozrite sa na ten tablet, tak je krásny. Asi ten, jak sa volá. Oddáme na košku. Dobre. Musím ho to vypadnúť. Dobre, tie krvavé dvere to určite nebudú. Dobre, dojela. To čo je? Je sebiak. Kryt. Na tablet. I kapacita. Oh my god. Áno, ja som si dala tapetovanie. Takto. Blablabla. 23%. Mám tu Roblox. Všetko možné. Cool girl, takáto pomôčka, neviem co to je. Cool, toto je girl 4048 4068. Takže to je všetko. Dúfam, že sa vám videjko páčilo. Nezabudnite dať like a odber. Bajky!